rozpočtu, ale keď sme sa bavili o tých príjmoch a o tých manažeroch, ktorí dobre zarábajú, a čo tí koneční užívateľia výhod, tí majitelia tých firiem, ktorí nemajú žiadny plat, nie sú zamestnaní, ale rozdeľujú si cez dividendy zisk, ktoré tie firmy vytvoria. Tam štát nemal byť progresívnejší? Tak všetky tie firmy musia platiť najvyššiu daň z príjmov firiem v celom regióne. Áno, to aj sa zvyšuje, takže samozrejme. Im sa to už zvýšilo v minulom balíčku z 21 na 24%. A máme relatívne nízku daň z dividend, ale ja som za to rád, pretože 7%. Áno. Ja si nemyslím, že toto je cesta, ktorou by štát mal ísť, pretože týmto spôsobom nechávame týmto ľuďom peniaze na investície, ktoré oni zakladajú nové firmy, rozvíjajú svoje podnikanie a to považujem ako za primerané. Ja viem, ale čo na to ten sociálne orientovaný zamestnanec alebo živnostník, ktorý pri tisícke stratí 730 eur ročne a hovorí si, no tak čo je toto za sociálny štát, keď ja takéto peniaze a on len 7% zo zisku? No 7% zo zisku. Z dividendy. No, pretože to je ako jeho investícia, ktorú on vôbec nemusí mať. Ako firmy môžu byť kľudne 4 roky v strate a on nevidí nič. A potom si len kompenzuje dlhé roky len, aby dobehol tú stratu. Rýchlo prebehnime tieto veci.